som Lakatoš Norbert z Novej Zámkov, ale hľadám ženy, dievčatá, už mám z Dulovciach. Chodím vám cvičiť, som vysvičený, všetko, veľké ruky mám, veľký chleba. Chodil som vyhazovač Novej Zámku robiť. Klub B-dvorov som robil, som mám Bavoráka BMW, gomby černý s oknami a na to idú ženy teraz. Nepijem, nefajčím, som poslušný, hračky som kúpil pre deti. A teraz ma majú pre peniaze Českej republiky, som priniesol domov 2,5 milióna české peniaze. A ja som ten najlepší muž, najlepšie ruky, prísne dvojky, to znamená prísne dvojky, táto je cinturínska a táto je nemocnica. A ja som ten najlepší chlap, veľmi vás žiadam, dievčatá, vážené ženy a sleční. Nemám telefón, stratil som teraz budem kúpiť tento mesiac a veľmi by som vás požiadal, do Novej Zámku ma nájdete. Priatelové zástavky. Každý ráno chodím tu na Novej Zámku z dvorov. Moje adresa je Stará ulica 3, Lakatoš Norbert, dvory na Žitavu. A nebudete nás tú ulicu, tak nájdete na obecnom úrade. Tam sa opýtate. Pre televízia Markíza Lakatoš Norbert z Novej Zámku a dvory na Žitavu.